Ahojte pri Evanjeliu inak. V dnešnom Evanjeliu Ježiš hovorí podobenstvo o nepoctivom správcovi. Je to podobenstvo o človeku, ktorý rozhadzuje peniaze svojho pána, nejaký vrcholový manažer, ktorý sa chová nezodpovedne a jeho šéf ho ide vyhodiť. A on proste vie, že už je starý, že sa nikde pravdepodobne nezamestná, tak si postupne zavolá dlžníkov svojho pána alebo dlžníkov firmy v dnešnom jazyku a poodpúšťa im časť dlhov. Nie celý dlh, ale časť dlhov im proste odpustia, takto si získa priateľov. A pán, alebo teda majiteľ firmy pochváli tohto nepoctivého manažéra, že si múdro a opatrne počínal. A Ježiš týmto podobenstvom nechce pochváliť nepoctivosť alebo nejakú proste krivosť, ale hovorí o tom, že ľudia tohto sveta sú opatrní a aby si zaistili pozemské bývanie a pozemské istoty sú ochotní a veľmi vynaliezaví urobiť čokoľvek. Naopak synovia svetla a veriaci ľudia, ktorých príbytky sú v nebeskom kráľovstve, na to častokrát serú a vôbec sa nestarajú s prepáčením o to, aby si zaistili ten nebeský príbytok. A keď nad tým tak rozmýšľam, tak by som to zhrnul tak, že receptom na šťastný, plný život, zmysluplný život je myšlienka na smrť. Predstav si, s akou intenzitou by som žil, keby som si bol vedomý toho, že dnes, dajme tomu, je môj posledný deň alebo zajtra. Čo všetko by som robil, ako by som to robil, s akým vedomím, s akým zvedomením, s akou prítomnosťou by som prežíval ten každodenný deň. A toto je to, čo veľkí svätí alebo niektorí veľkí ľudia proste dokázali, že dokážu, a to je to, k čomu nás Ježiš pozýva, dokázať žiť život tak intenzívne, ako by som mal dnes alebo zajtra zomrieť. To znamená, že robím veci najlepšie, ako viem, robím ich s najväčšou láskou, ako viem. Chovám sa pekne k ľuďom, odpustím, poprosím o odpustenie, poviem ľuďom, že ich mám rád. Pozývam vás dnes k tomu, aby sme dokázali žiť s myšlienkou na smrť nie ako s niečím depresívnym, ale s niečím, čo nás dokáže motivovať k tomu byť najlepšími možnými verziami seba samých. Majte krásne požehnaný deň, ahojte.